Tento program na vašej obrazovke prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Dvaja. Za zapisovateľa určujem pani Dirbachovú. Program dnešného rokovania. Otvorenie poďalšie. Žiadosť o návratný príspevok pre operačný program Kvalita životného prostredia v rámci výzvy OPKZP P04ST441/2018-39 podpora nízkouhlíkových stratégií pre všetky typy území pre obec Hodruša Hámre v rámci špecifikovaného cieľa 441 je pre túto výzvu oprávnený typ aktivity A. Vypracovanie a implementácia nízkouhlíkových stratégií pre všetky typy územia, najmä pre mestské oblasti, vrátanie aktualizácie a implementácie koncepcií rozvoja obcí v oblasti tepelnej energetiky. Poďalšie, žiadosť o nenávratný finančný príspevok na Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky v rámci výzvy OPLZ P06SC611/2019-1 pre projekt s názvom Výstavba chodníka, rekonštrukcia kamenného mosta a lávky. Poďalšie, založenie spoločnosti s ručením obmedzeným obecné lesy. Poďalšie, dofinancovanie projektu športového administratívneho objektu, rekonštrukcia stropu, rozvody internetu a sklokeramickej sieti a omietky. Poďalšie, žiadosť o finančnú podporu po živelnej pohrome evanjelického kostela na Kopaniciach. Poďalšie, správa o kontrolnej činnosti, ktorú nám predniesie hlavná kontrolórka pani inžinierka Jana Trubanová. Po A. Správa o výsledku vykonanej kontroly poskytnutej a vyúčtovanej dotácie z rozpočtu obce obecnému športovému klubu Hodruša Hámre. Po B. Správa o výsledku kontroly poskytovania a vyúčtovania dotácií poskytnutých právnickým a fyzickým osobám z rozpočtu obce v roku 2018. Po C. Informácia o platbách za daň nehnuteľnosti, daň z pozemkov, lesy SR, štátny podnik Žarnovica a mestské lesy Banská Štiavnica SRO, Banská Štiavnica za roky 2009 a 2019. Poďalšie sa budeme nakladať bodmi nakladanie s majetkom obce. Návrh na vyradenie a likvidáciu majetku zo dňa 18.9.2019. Po B. Žiadosť. Zámer inžinier Bela Miloš a manželka inžinierka Eva Belová, zámena pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša. To je vlastne opätovné schválenie. Poďalšie, inžinier Kubo Rudolf kúpa pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, zámer schválený bez určenia ceny, uznesenie 312/2019 OZ od dňa 28.6.2019, ktorý som nepodpísal, takže ide na opätovné schválenie zámeru. Poďalšie, Lalík Robert kúpa pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, zámer schválený bez určenia ceny, uznesenie 313/2019 zo dňa 28.6.2019, ktorý som taktiež nepodpísal. Poďalšie, Mátlová Petra kúpa pozemku v katastrálnom území, zámer schválený, uznesenie číslo 3/14/2019 obecného zastupiteľstva zo dňa 28.6.2019, schvaľovanie predaja. Poďalšie, volentier Marian kúpa pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre, zámer schválený bez určenia ceny, uznesenie číslo 3/15/2019 obecného zastupiteľstva zo dňa 28.6.2019,
ktorý som taktiež nepodpísal. Obec Hodruša Hámre kúpa pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša. Ktoré vlastne obec kupuje od inžiniera Kuba. Zámer schválený bez určenia ceny, uznesenie, taktiež nepospísané uznesenie. Lehocký Ján, žiadosť o prenájom nebytového priestoru v dome služieb. Poďalšie, IMPA Auto Alarmy SRO, žiadosť o kúpu nehnuteľnosti v katastrálnom území Banská Hodruša. Poďalšie, Petrovičová Martina, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre. Poďalšie, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre, kupujúci Svrčič Luboš. Poďalšie, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadateľ Cimerman Miroslav. Poďalšie, žiadosť o kúpu časti pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadateľ Patrik Abraham. Poďalšie, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadateľ pán Hraško Juraj. Poďalšie, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, žiadateľ pán Mário Štaudner. Poďalšie, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadatelia sú bytové spoločenstvo, dom číslo 280. Rôznom by som vás chcel upozorniť inventarizáciu, ktorú navrhla pani ekonomka, diskusia, záver. To je za uvedený program. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Žiadosť o nenávratný príspevok pre operačný program Kvalita životného prostredia v rámci výzvy, tak ako som ho čítal na začiatku. Jedná sa o to, že tak ako sme sa predtým predstavoval nám pán zo Slovenskej energetickej spoločnosti o výmene zdrojov, vlastne svietidiel, a v rámci tejto výmeny by mal byť spracovaný aj audit, ale v rámci tejto výzvy môžeme vlastne žiadať prostriedky z Európskej únie na tento audit a bude slúžiť aj podklad, ako podklad aj pre verejné obstarávanie pre budúce roky, ak sa rozhodneme s výmenou svietidiel, nakoľko teraz máme 36W a 70W a mohli by sme prejsť na LEDkové osvetlenie v celej obci. Jedná sa o to, že môžeme získať na tento audit až do výšky 15 000 €. Je preklad. Hej. Teraz by sme mali schváliť vlastne 5% spolufinancovania, čo predstavuje maximálnu výšku 917,39 €. Máte nejaké otázky, čo sa tohto auditu, pán Tomáškovič? Tam sme na pracovnom stretnutí hovorili, že platnosť auditu je 3 roky. Potom by sa dala predĺžiť, áno? Platnosť údajov je 3 roky s tým, že pokiaľ sa nezmenia nejaké podstatné, nejaké tie technológie, dá sa predĺžiť. Nemusíme znovu robiť kompletný audit, len vlastne by sa dal... S tým, že v podstate túto správu máme len telefonicky, že keby to potom riadne zakomponovali do zmluvy. Dobre, keď sa bude robiť. Dobre. To by sme si dali na to pozor. Nejaké otázky ešte k tomuto projektu?
Prečítam vám uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje predĺženie žiadosti o nenávratný príspevok pre operačný program Kvalita životného prostredia v rámci výzvy s kódom OPKZP P04-SC441-2018-39 podpora nízkouhlíkových stratégií pre všetky typy území a pre obec, hlavne pre obec Ohodruša a Hamre. V rámci špecifického cieľa 4.4.1 je pre túto výzvu oprávnený typ aktivity A, vypracovanie a implementácia nízkouhlíkových stratégií pre všetky typy územia, najmä pre mestské oblasti, vrátanie aktualizácie a implementácie koncepcií rozvoja obcí v oblasti tepelnej energetiky. Vypracovanie strategického dokumentu pre obec Hodruša Hamre, ktorú posúdi stav zásobovania všetkými dostupnými formami využiteľnej energie, posúdi tento stav a navrhne nízkouhlíkové opatrenia, najmä redukciu CO2, energetickú efektívnosť, využívanie OZE s ohľadom na ochranu životného prostredia, najmä v súvislosti s produkciou emisí skleníkových plynov a emisí znečistujúcich látok do ovzdušia a navrhne adaptačné opatrenia na zmenu klímy. Keďže ide o strategický dokument s rozsiahlými možnosťami využitia do budúcna, navrhujeme predloženie tejto žiadosti. Výdavky projektu pre lokálnu nízkouhlíkovú stratégiu obce s počtom obyvateľov do 10 000 obyvateľov je maximálne 15 500 eur. V prípade riešenia smart technológií môžu byť oprávnené výdavky prekročenie maximálne do výšky 20%. Spolufinancovanie projektu je vo výške 5% celkových predpokladaných výdavkov na projekt, a to vo výške 18 347,8 eur, pričom spolufinancovanie obce z vlastných zdrojov vo výške 5% predstavuje maximálnu sumu 917,39 eur a poskytnutá výška nenávratného finančného príspevku bude vo výške 17 430,41 eur. Kto je za takéto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Keďže nie, ďakujem. Ďalším bodom programu je žiadosť o nenávratný finančný príspevok na Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky pod kódom výzvy OPLZ-P06-SC611-219-1 pre projekt s názvom Výstavba chodníka a rekonštrukcia kamenného mosta a lávky. Jedná sa, aby ste boli v obraze, jedná sa o havarijný stav mosta v Dolných Hamroch oproti OPP. Takisto pod tým mostom, poniže toho mosta je lávka a chodník ako taký bude siahať od lávky popred most až po autobusovú zastávku. Treba si uvedomiť, že tento projekt je z ministerstva vnútra a týka sa MRK, to sú miestne rómske komunity. Nakoľko sme zaradení do atlasu rómskych komunít medzi 150 obcami. Projekt bol vypracovaný, čo myslím stavebný, takisto aj pre úniu. Sú tam rôzne benchmarky, ale sú to na metre štvorcové, neviem, či mám čítať, ale určite ste si v materiáloch prešli. Až máte nejaké otázky, poprosím vás. Nemáte žiadne otázky? Keďže nie. Koľko nás stála tá dokumentácia? Vypracovanie, myslím. 3850. To je konečná cena, ktorú sme zatiaľ zaplatili, alebo ešte tam budú nejaké náklady?
Za projekt sme zaplatili, realizačný projekt sme zaplatili 3850 eur. Ďalšie otázky, prosím. Ako tam je taká pripomienka, že keď, ak sa nám podarí teda získať ten projekt, tak by bolo fajn pokračovať v tom trende a minimálne spojiť ten chodník až dole, aby tam bol nejaký ucelený celý okolo kostola a tak ďalej až dole smerom ku kaplnke. Viem, že to nie je jednoduché, ale len ako pripomienka. Takto. Prvotná myšlienka, aj keď som sa rozprával s realizátorom projektu, firma... Tak prvotná myšlienka bola s tým, že chodník ako taký spraviť, spojiť vlastne tie chodníky od káplnky až od spodu až hore a pokračovať a spojiť chodník, prakticky sme mysleli až po základnú školu. Pre časovú náročnosť sme to vypustili a toto je prvá etapa, pretože treba si uvedomiť, že tie benchmarky sú na chodníky 95 eur na meter štvorcový. 95 metrov na meter štvorcový musíte vychádzať aj z toho, že ten na meter štvorcový a takisto odvíja sa to aj od počtu Rómov v tej predmetnej lokalite. Nemôžeme si vymyslieť, že keď im príklad poviem, že ak je ich tam 150 alebo 200, tak my môžeme rátať len s toľkými, na koľkých vlastne vychádza tento benchmark z týchto finančných limitov. Pretože finančný benchmark je 95 eur na meter štvorcový a finančný limit je 125 eur na meter štvorcový, to sú chodníky. Keď si pozrieme, že napríklad to je na rekonštrukciu a na novostavbu to je chodníky 110 eur benchmark a finančný limit 140 eur na meter štvorcový. Mostové objekty rekonštrukcia, mosty a lávky, už tu sa to podstatne zvyšuje. Tam je benchmark na 1680 na meter štvorcový a finančný limit je na 2360 na meter štvorcový. Ale všetko je to podmienené aj počtom Rómov v tej lokalite. Tak môžeme ešte doplniť, že tam išlo tú časovú náročnosť, lebo tam boli otvorené dva termíny, kedy sa mala tá projektová dokumentácia zrealizovať a preto sa vytvoril len ten pás na tých 16 metrov toho nového chodníka, pretože malo tam byť niečo nové spravené. Dva projektové dokumentácia, rekonštrukcia mosta a rekonštrukcia lávky, to sme splnili a k tomu bolo potrebné ešte splniť nejakú novostavbu a to sme zahrnuli tento chodník a týchto nových vlastne len týchto 16 metrov, aby sme dostali túto projektovú alebo tú projektovú dokumentáciu, aby sme poslali v tom danom časovom termíne. A tento úsek vlastne, čo ty hovorí, že to prepojenie, je to zrealizovateľné, len je to trochu časovo náročné, pretože treba vysporiadať aj pozemky, treba si ten pás tady prejsť a určiť, že či je to vlastne reálne tam, lebo sú určité podmienky, kedy ten chodník sa môže a nemôže robiť. Čiže to asi možno v tej druhej výzve, ktorá vyjde ešte, alebo v tom druhom termíne, ak aj ustane nejaké peniaze vlastne v tom MRK. To je ďalšia vec, lenže po včerajšom stretnutí, keď tu bol včera splnomocne z vlády pre rómske komunity pán Abel Ravas, sme sa o týchto projektoch bavili. Podľa informácie tam prišlo 140 projektov, s tým, že je dosť požiadaviek a dosť prevyšuje limit, aký je balík. Preto sme chceli ísť v tomto prvom kole, nakoľko sa môže stať, že v druhom kole nebudú finančné krytie na ďalšie kolo. Aj keď povedal, že je možné, že sa bude alokovať nejaké peniaze na
ďalšie kolo, ale nie je to podmienené, nie je to zaručené a môže sa stať, že v druhom kole nebudú žiadne financie. Tak preto sme chceli stihnúť prvé kolo, aby sme spravili aspoň tú základnú časť, pretože ten most ako taký je v havarijnom stave a môže sa stať, že ten most nám padne úplne. A už teraz vlastne by sme mali zabezpečiť neprejaznosť toho mostu. Takže sme využili to aspoň to, aby sme dali do poriadku tú havarijnú časť plus časti, ktoré môžeme a sme schopní spraviť a tie, ktoré sú viac menej na našich pozemkoch. Nech sa páči. No, vedieť, či sme uspeli so žiadosťou a ak teda by sme uspeli, kedy by sa uskutočnil vlastne tá realizácia? Vyhodnotenie podľa vyjadrení by mal byť tento rok. Čiže do konca roka? Nie, presný termín. Nie, zatiaľ presný termín. Vyhodnotenie teoreticky by mal byť tento rok a na začatie sa mi zdá, že sú tam 2 roky. Sa mi zdá, že sú 2 roky s tým, že z môjho pohľadu aj musíme ešte potom spraviť výberové konanie na dodávateľa tejto stavby a podľa môjho má logiku, aby sme začali stavať niekedy na jar. Už len z toho hľadiska poveternostného, aby to bolo zabezpečené tak, ako má byť. Nie šiť to horúcou ihlou, pretože vieme, že počasie je tu vrtkavé a nemá zmysel niečo robiť narýchlo. Ďalšie otázky. Nič? Takže prečítam návrh uznesenia k bodu číslo 3. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje predloženie na žiadosti o nenávratný finančný príspevok na Ministerstve vnútra Slovenskej republiky v rámci výzvy OPLZ pomlčka P06/SC611/2019/1 pre projekt s názvom Výstavba chodníka, rekonštrukcia kamenného mosta a lávky, ktorého ciele sú v súlade s platným programom rozvoja obce a platným územným plánom. Obecné zastupiteľstvo zároveň schvaľuje zabezpečenie povinného spolufinancovania projektu minimálne výšky 5% s celkovým oprávnených výdavkov v sume 4 136,13 € ako aj zabezpečenie financovania neoprávnených výdavkov, ktoré vzniknú v priebehu realizácie projektu a budú nevyhnutné na dosiahnutie cieľa. Máte nejaké ešte otázky, alebo môžeme hlasovať. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Ako isto dobre viete, 28. februára 2019 nadobudol právoplatnosť rozsudok, o ktorý sme sa súdili s mestom Banská Štiavnica a takisto so Slovenskou republikou o určenie vlastníckeho práva na lesy v časti Banskej Odruši, kde sme boli úspešní. A po dohode s poslancami sme sa dohodli, že založíme spoločnosť s ručením obmedzeným na obhospodárovanie týchto lesov. Vlastne je to založenie SROčky s názvom Odruša Hamre / obecné lesy. Neviem, či máte nejaké otázky, alebo chcete sa niečo spýtať. Nech sa páči. Ja by som mal takú tiež pripomienku, že aby potom občania neočakávali, že keďže založíme SROčko, že to hneď znamená príjem do obecnej kasy, že určite tam budú aj veľké výdaje. Ako každá spoločnosť, keď sa zakladá, tak potrebuje najprv naliať nejaké financie a toto aj nás bude čakať. Čiže aby boli takí trpezlivejší občania, to len taká výzva,
že určite najprv bude mínus, aby potom mohol byť plus. Bude to aj záležieť od schopnosti manažéra, aj o tom, čo sa nám v zásade podarí vyjednať s mestom Banská Štiavnica. Áno, pripomeniem, že pondelok prebehlo rokovanie s mestom Banská Štiavnica za účasti ich právnych zástupcov, takisto našich právnych zástupcov. Nakoľko náš návrh nebol z ich strany akceptovaný, sme sa dohodli, že sa vytvoria dve trojčlenné skupiny, trojčlená z mesta Banská Štiavnica a takisto trojčlená z našej obce, ktoré budú vyjednávať reálne rozdelenie majetku. Počet členov som povedal, nahlásenie členov do 10. októbra. Chceli by sme, aby tento proces sa ukončil do konca tohto kalendárneho roka. Neviem, nejaké otázky ešte? Keďže nie, prečítam vám uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje založenie spoločnosti s ručením obmedzeným s obchodným menom Obecné lesy Hodruša Hámre SRO so sídlom Dolné Hámre číslo 185-96661 Hodruša Hámre, ktoré jediným spoločníkom je obec Hodruša Hámre so sídlom Dolné Hámre číslo 185-96661 Hodruša Hámre. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje peňažný vklad obce Hodruša Hámre ako jediného spoločníka na základe imania spoločnosti Obecné lesy Hodruša Hámre SRO v sume 5000 eur. Zastupiteľstvo schvaľuje za konateľa spoločnosti Obecné lesy Hodruša Hámre SRO. Tu sme sa na spoločnej stretnutí dohodli, že by to mal byť pán poslanec Bača. Obecné zastupiteľstvo poveruje starostu obce Hodruša Hámre na vykonanie všetkých úkonov spojených so založením a vznikom spoločnosti Obecné lesy Hodruša Hámre SRO. Máte nejaké ešte otázky alebo doplňujúce, čo sa týka uznesenia? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za takéto uznesenie. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Dvaja sa zdržali. Pani Považanová a pán Bača. Raz, dva, tri, štyri, päť. Ďalším bodom programu je dofinancovanie projektu športov administratívneho objektu rekonštrukcia stropu, rozvodov, internetu a sklokeramickej sieťky a omietky. Nakoľko sme si to prešli a sme vedeli, že sa rozhodovalo, že či pôjdeme do oporného múru alebo do stropu, internet nebol zakopovaný a zakomponovaný a nemohlo byť možné ho čerpať z fondov a takisto určité štvorce, tak je potrebné na dofinancovanie vo výške 55 000 eur, kde sme spravili indikatívnu ponuku na úver s úrokovou sadzbou 1,4%. Takže neviem, otázky, ak máte. Nech sa páči. Čo obdobie budeme ten úver splácať? Je, ten úver je pripravený na 10 rokov. Ručenie ako také, nebudeme ručiť majetkom, ale blanko zmenkou. Máte nejaké ešte otázky?
To sme prehodnotili na pracovnom stretnutí, hovorili sme o tom, ja som sa vždycky prikláňal k tomu osobne, že pokiaľ sa robí takáto rozsiahla rekonštrukcia, tak túto rekonštrukciu, ak sa zistilo, že sú tam vady, tak je nutné spraviť a prikláňam sa vždy a budem sa prikláňať k tomu, aby hovorím, že obuva sa spravila a vnútro zostalo milé, tak to by nemalo význam ani rekonštruovať, takže... Dali sme vysoké škole lesníckej spraviť aj dendrologický posudok, niektoré, čo sa týka toho stropu, boli hrady úplne hnilé. Dendrolog navrhol riešenie, aj to je tam zakomponované. Máte ešte nejaké otázky? Opornému múru by bolo občanom vysvetliť, kto ho realizuje, alebo nejaké podrobnejšie veci. Oporný múr ako taký nejdu z našich finančných prostriedkov, je to zo sponzorských zdrojov a vlastne tu sme ušetrili a sponzorsky nám to spravili podnikatelia z obce. Návrh uznesenia obecné návrh uznesenia k bodu číslo 5. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje dofinancovanie projektu športového administratívneho objektu rekonštrukcia stropu, rozvodu internetu a sklokeramických sieťok a omietky vo výške 55 000 eur, ktoré budú hradené z úveru, poskytnutého úveru od komerčnej banky. Kto je za? 1, 2, 3, 4. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Nie, žiada sa tú finančnú podporu. Žiadosť o finančnú pomoc cirkevný zbor evanjelickej cirkvi augsburského vyznania. Obdržali sme žiadosť o finančnú pomoc pri obnove evanjelického kostola na Kopaniciach. Prečítam vám ju. Vážený pán starosta, oznamujeme vám, že vo vašej obci Odruša Hamre v časti Kopanica sme mali v evanjelickom kostole požiar, ktorý poškodil oltárnu časť, oltárny obraz, zadymil celý kostol. Kostol aj s vybavením je národná kultúrna pamiatka a nakoľko si z vlastných zdrojov nedokážeme výpomoc zabezpečiť, obraciame sa na touto cestou na vás s prosbou o finančnú pomoc prostriedkov obce. Základné vybavenie vopred ďakujeme. Doložili aj nejaké fotografie, ktoré sú čierno-biele, ale je nám jasné, že niečo je. Na základe tejto požiadavky som pánovi farárovi do Banskej Štiavnice odpísal. Žiadosť o finančnú pomoc pri obnove evanjelického kostola na Kopaniciach, odpoveď. Dňa 30.7.2019 sme obdržali od vás žiadosť o finančnú pomoc prostriedkov obce po požiari v evanjelickom kostole časti Kopanice. Na základe vašej žiadosti žiadame doplniť, akej predpokladnej sume budú náklady na obnovu budovy a interiéru. Prosíme takisto položkovite vyčísliť, v akej sume budú uhradené opravy z poisťovne a zároveň vás žiadame, akú finančnú výšku pomoci žiadate od obci Odruša Hamre. Následne po doplnení týchto údajov vaša žiadosť bude prerokovaná na obecnom zastupiteľstve. Bohužiaľ, do dnešnej doby som nedostal žiadnu odpoveď. Pani poslankyňa Tošalová nám to v pondelok aj vysvetlila, že prečo, že naďalej sa tam rieši. Tak tento bod by som navrhoval presunúť do ďalšieho zastupiteľstva, aby sme, pretože teraz momentálne nevieme, že koľko požadujú od nás, koľko bude preplatené z poisťovny, stále nevieme bližšie údaje k tomuto, takže navrhujem presunúť tento bod na najbližšie zastupiteľstvo.
Kto je za, aby sme presunuli tento bod na najbližšie zastupiteľstvo? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalší bod nám prednesie pani inžinierka Janka Trubanová, hlavná kontrolórka obce. A to budú tie body, ako som čítal, a máte predložené v programe. Takže správa o výsledku z vykonanej kontroly poskytnutej vyúčtovacnej dotácie z rozpočtu obce obecnému športovému klubu Hodr Šaháme za rok 2018. Predmetom kontroly bola kontrola hospodárenia obecného športového klubu v súvislosti s poskytnutými účelovými dotáciami. Keďže materiál je dosť rozsiahly a dostali ste ho aj pred obecným zastupiteľstvom, tak vám prečítam záver a skonštatovanie z výkonu kontroly, ak budete mať potom nejaké otázky, nech sa páči. V záverečnom konštatovaní z vykonanej kontroly konštatujem, že príjmy obecného športového klubu za rok 2018 boli celkové vo výške 22 851,30 €. 81% z týchto príjmov tvorila dotácia z rozpočtu obce Hodr Šaháme vo výške 18 500 €. Ďalším príjmom tvoril prenájom z bufetu a športovísk vo výške 2 814 €, čo činí 12,3%. Vstupné a štartovné vyberané pri jednotlivých akciách a zápasoch je to 368,10 €, čo činí 1,6%, a finančný príspevok za záujmovú činnosť CVČ vo výške 980 € na činnosť hlavne detí, čo je 4,3%. Príspevok od Slovenského futbalového zväzu bol vo výške 189,20%, čo činí 0,8%. Celkové výdaje obecného športového klubu za rok 2018 boli vo výške 23 292,03 €. Tvorili ich náklady na odmeny zamestnancov, športovcov, trénerov a rozhodcov vo výške 12 733,17 €, čo činí 54,77%. Z toho mzdy boli vo výške 8 366,07 € a odvody vo výške 4 367,10 €. Prevádzkové náklady činili 10 558,86 €, čo tvorí 45,3%. Z tohto z prevádzkových nákladov činia režijné náklady 248,40 €, poplatky Slovenskému futbalovému zväzu 2 870,58 €, prestupy hráčov 200 €, sústredenie a príprava hráčov 521,57 €, cestovné autobusom a osobnými autami vo výške 2 013,12 €, stravný príspevok hráčom vo výške 1 289 €, školenie trénerov 400 €, športové potreby pre dorast a žiakov 1 670,97 €, náklady na prenájom umelej trávy 315 €, občerstvenie na futbalové tréningy a zápasy hráčov vo výške 817,98 € a údržba kolkárne 212,24 €. Jednotlivé položky sú podrobne rozpísané a jednotlivé doklady sú napísané, čísla dokladov, dátumy, ktoré boli fyzicky skontrolované a odkontrolované boli s peňažným denníkom. Vyúčtovanie dotácie bolo predložené v zmluvne dohodnutom termíne v zmluve o poskytnutí dotácie a vyúčtované je riadne doložené účtovnou závierkou neziskovej účtovnej jednotky v sústave jednoduchého účtovníctva, zostavená k 20. februáru 2019 a správou k výsledku hospodárenia za rok 2018. Riadne daňové priznanie k dani z príjmov právnickej osoby
bolo podané do elektronickej podateľne dňa 27.2.2019. Súčasťou poskytovania dotácií z rozpočtu obce je povinné zmluvné zabezpečenie dotácie s prijímateľom, stanovenie účelu použitia verejných prostriedkov, uvedenie termínu vyúčtovania poskytnutej dotácie a vykonanie základnej finančnej kontroly pri zmluvnom zabezpečení a samotnej úhrade dotácie ako finančnej operácie. Kontrolovaný subjekt riadne požiadal o dotáciu listom žiadosť o poskytnutie dotácie v stanovenom termíne. Dotácie boli kontrolovanému subjektu poskytnuté na základe platných a účinných zmluv o poskytnutí dotácie. Kontrolou bolo zistené, že kontrolovaný subjekt vyúčtovanie predložil obecnému úradu v zmluvne dohodnutom termíne a v súlade s platným všeobecne záväzným nariadením. Poskytnutá dotácia bola čerpaná v súlade so schváleným a zmluvne dojednaným účelom a ku kontrole boli predložené doklady preukazujúce čerpanie výdavkov v súlade s všeobecne záväzným nariadením. Kontrolovaný subjekt čerpal poskytnutú dotáciu v súlade s predloženou žiadosťou, uzatvorenou zmluvou a platnou legislatívou upravujúcou použitie dotácií z rozpočtu obce. Zmluva bola riadne podpísaná a zverejnená. Pred podpísaním zmluv bola vykonaná administratívna finančná kontrola v zmysle zákona 357/2015 zbierky o finančnej kontrole všetkých predložených dokumentov v zmysle platných všeobecne záväzných nariadenia o poskytovaní dotácií. Pri poskytovaní a pri podpísaní zmluvy bola vykonaná základná finančná kontrola podľa zákona číslo 357/2015 zákona o finančnej kontrole. Neboli tam zistené žiadne nedostatky a výška dotácie bola riadne vyúčtovaná. Je len na poslancoch, aké výšky dotácie určia a schvália. To znamená, že táto bola riadne dotácia schválená v súlade s rozpočtom 18 500 eur, ktoré boli poskytnuté v jednotlivých termínoch, nebolo to poskytované naraz. Sú tu riadne uvedené doklady, pokladničné a bankové výpisy, akými boli tie finančné dotácie poskytnuté a riadne sú tu uvedené doklady, ako bola tá poskytnutá a na aký účel výška celej dotácie. To znamená, že z týchto kontrolných zistení nevzýšlo nejaký nález, ktorý by požadoval vrátenie finančnej dotácie, že by nebola čerpaná v zmysle platného VZN. Takže toľko by bolo k tejto dotácii a... Chcete sa niečo spýtať, čo sa týka obecného športového klubu? Nech sa páči. Ja som sa opýtal, že v položke výdaje bola umelá tráva pre nám okolo 318 eur, ak som si to dobre zaznačil, to sa platí obecnému úradu, alebo... Nie, to je normálne futbalové ihrisko o normálnych futbalových rozmerov a to sa chodí do žieru. V zimnom období, keď na tréningy, tak tam platia za prenájom. Oni to tak volajú, prenájom umelej trávy. Obecnému úradu vlastne, keď si zoberieme, sa vráti za autobus. Lebo my fakturujeme OŠK autobus, ktorý používajú a to sa nám vráti späť. Čo sa týka... Položky sú všetky rozpísané úplne podrobne, takže pri schváľovaní dotácie v rozpočte máte možnosť podľa tohto všetkého určiť, kde čo. Dobre. Máte ešte k tejto kontrolnej činnosti, čo sa týka OŠK, nejaké otázky? Pokiaľ je to zhodnotené tak, že čo sa týka len toho účtovníctva a vedenia, tak ja hovorím, že teda je to všetko v poriadku, alebo respektíve sme to z toho vylúskali skôr, to sme tenkrát už hovorili o tejto činnosti, že čo sa týka iných vecí, ako že je tu výchova mladých chlapcov, hráčov, sú tu ľudia, ktorí sa okolo toho starajú, ale
Ja v mnohých prípadoch pozerám stále, že sú tu chlapci alebo hráči, ktorí chodia zo susedných dedín. Ale to nechcem ako do tohoto problému zasahovať, lebo minule nás hlavný manažer poučil, čo to znamená ako prevádzka toho futbalového klubu, aký to má význam a tak ďalej. Všetci asi toto ovládame dosť dobre a vieme o tom, že hlavne výchova mladých chlapcov a ľudí, pokiaľ ich zamestnáme, že futbalom alebo športom alebo nejakou takou hravou činnosťou, že má veľký význam, je horšie to, že vychováme hráčov a tí proste odídu a zostane nám prázdno. To ako keby sme na kopaniciach postavili, spravili tie krajnice a niekto nám ich zobere do šrotu. No tak to isté je s týmito chlapcami mladými, ktorí tu vychovávame. Odídu preč, investícia je daná, ale ja si myslím, že aj tak napriek tomu tá investícia, ako či už sa týka zdravia alebo tej výchovy, je hodnotná. Toľko. Ďakujem. Treba podotknúť, že jeden problém je v tom, čo sa týka obecného športového klubu, že my máme niekoľko detských družstiev. Neviem, či sú 3 alebo 4, dokonca 3. 3 oddiely. Najhoršie je, že nemáme ten medzikus, ktorý sa týka detí a mužov, že nemáme dorast. Preto sa nám tí hráči rozprchnú a potom je nás problém ich vrátiť späť. Chválihodné je to, že po zmene nejakého vedenia v obecnom športovom klube začínajú rozvíjať aj inú činnosť. Teraz sa vlastne rozvinul krúžok detí vo volejbale od prvej po štvrtú triedu a začínajú hrať aj súťaž. Viem, že prvý majstrovský zápas, ktorý sa bude hrať turnajovým spôsobom, je sa mi zdá, že v Leviciach. Takže trošku sa zaoberuje aj iným smerom, čo je chválihodné. A toto je problém, čo sa týka futbalu. Ale máme aj iné športy, kolkársky oddiel, tenisový oddiel, a stolnotenisový sa teraz znovu obnovil. A tak, ako sme povedali, nebránime sa ničomu, aby sa obnovili ďalšie športy, ktoré sú možné tu realizovať. Neviem, ako funguje florbal, ale ten funguje pod školou. A chceme vlastne tie deti od tých počítačov a od tých dostať do radšej na to športovisko, ako o tom to je. Tak bol by som rád, že nejakým spôsobom, aby sme ich dotiahli viac. Deti máme teraz momentálne dosť, len ich treba presvedčiť, aby športovali. A športovali takisto deti nielen z Dolných Hámrov, ale aj z Banského Druše, ale aj z Kopanic. Takže toľko. Pani Škarbová. Ja by som chcela len doplniť, Ferko, keď si to už načal, že práve teraz rozmýšľajú nad tým, ako získať nejakých chlapcov zo susedných dení na vytvorenie do dorastu. Pretože keď to tak rátali, tak polovicu dorastu by sme mali doma. Ale chýbajú tí chlapci, ale keďže v okolitých dedinách tí chlapci nehrajú dorastenickú súťaž, takže chcú osloviť Žarnovicu a tieto najbližšie dediny, že by spravili nejaký oddiel spoločný, alebo ja už neviem, rokujú o tom. Takže je to rozpracované, aby aj tí dorastenci mali nejakú činnosť. Aby sa ten fotbal vyvíjal ďalej. Jedna sa o to dobre povedala, lebo tí žiaci, to čo potom už budú, pôjdu prirodzene do toho dorastového, budú viac menej len z našich. Oni keď prestanú ako žiačikovia hrávať, oni sú stratení, lebo väčšina z nich odchádza do stredných škôl a niekedy ostanú hrávať, ale niekedy hrajú v tých okolitých alebo mestách, kde študujú a je v tom trošku problém.
Možno, že by bolo aj zauváženie spojiť sa, ale to už je pre nich, aj so strednou umeleckou školou, možno, že aj tam sú športovci a kedysi to bolo zaužívané, že tí chlapci hrávali. Ale to už zachádzame dosť ďaleko. Pani Fraňová chcela ešte niečo. Ja som len chcela ako podotknúť, že proste hovoríme tu o tom doraste, ale už som to aj inokedy na zastupiteľstve povedala, že by sme ich mali aj k tomu viesť, že dostávajú tie peniaze z prostriedkov obce a že aby aj pre tú obec, nie že len športovanie je činnosť, ale aby aj nejaké brigádnické práce sa od nich požadovali a aby si vedeli vážiť tie peniaze, ktoré sú financované do toho športu, aby nám ich oni trošku vracali aj vo forme nejakých brigád alebo pomoci pre obec. Myslím si, že veď my, čo sme staršia generácia, tak vieme, že sme chodievali na všelijaké brigády, no a by to nebolo zle, keby sme to aj u tých športovcov, veď 18 tisíc dostanú a áno, sa to skladá zo všelijakých nákladov, je to napríklad 12 tisíc ide na odmeny, čo sú pracovníci OŠK, hej. To je nejaká čiastka, to je 1061 eur na mesiac a to je dosť. A myslím si, že tí akože rozhodcovia, tréneri proste, aby boli aj oni trošku vedení k tomu, aby, lebo oni vedia, že tie peniaze dávame z našich prostriedkov a je to nemalá suma, tak aby si to vedeli trošku všetci vážiť. A v tej obci by sme potrebovali tú mladú pomoc, lebo my starí to už nejak nevládzame, ale keď to nevychováme tých mladých k tomu, aby si to v tej obci zveľaďovali a chránili to, čo si vybudujú, tak potom budú sa stále spoliehať na to, však volá, kto nám dá peniaze, volá, kto nám dá. A vôbec ešte aj to, že ako nás, aký je prínos pre obec, skrátka, čo sa týka toho športu. Veď tam sú napríklad mená, čo som pozerala, máme zo Žarnovici, máme z Vyhní, z Novej Bani, preplácame im cestovné, osobné autá, tak neviem, ale trošku to treba tieto veci tak aspoň podľa mňa prehodnotiť, či to potrebujeme, alebo či budeme len z našich ako dorastencov vychovávať, alebo či tu budeme podporovať zo susedných obcí, len toľko asi k tomu. Tak to vám odpoviem. Dorastenci nie sú. To si musíme priznať, dorastenci nie sú. Tréneri ako takí majú zhruba okolo 50. 50-80. Euro na mesiac. Treba si zvážiť, že tí väčšinou tí môžem pani Fraňová. Tak si porátajte 10 ľudí. Môžem z týchto čísel. Hovorí ďalej. Nech sa páči. Ďakujem. Treba si rátať to, že oni majú, dajme tomu, dvakrát do týždňa tréning a víkend zabitý. Máme problém tých trénerov alebo ochotných, väčšinou sú to rodičia ochotných vôbec nájsť, že aby to vôbec aj robili. Čo sa týka brigád, od detí nemôžeme čakať, že žiaci budú robiť nejaké brigády. To je nonsens. Ale pokiaľ sa týka brigád u mužov, keď sa im povie, že je brigáda, tak na zveľaďovaní, či je to športový areál, alebo čo sa im povie, po väčšine prídu všetci, aj tí, ktorí nemajú tu trvalý pobyt. To zase sa dohodnú a to isté môže potvrdiť aj, neviem, za starých pánov, bývalých je tu Miro Zelenia, keď sa povie, že niečo, že aj starí páni tam nie sú zarátaní a keď treba brigádu, tak oni prídu tiež. Neviem, či sa stalo niečo, Miro, že vy ste neprišli, keď sa povedala, že je brigáda. Ako sa k tomu vyjadriť, pani Fraňová, viete to? By ste chceli také veci, ktoré sú neni možné. Na aké brigáde napríklad ste posledný? Nie ide o brigádu, vy ste tu
vyprávala o tých cudzích. Ale my môžeme byť v podstate radi, že sú tu, lebo čo bude? Zavrieme to? Čo budú tí naši robiť? Lebo nemáme to hráčov, a keď je tam 8, že my doplníme pár hráčmi cudzími, ale to funguje. Bez nich by to nefungovalo. To... Zle sa na to dívate. Nemáte no, nie, nie, aj druhý asi. Viete, tak ho... Pán Daniak vraví. Dobre, zavrieme to. Nebude fotbal. Naši nechodia do... Ale chodia, ale práve preto som vám to teraz, ste to nepochopili. Pokiaľ si nevybudujeme ten medziklus, ten doraz, že si vychováme od tých detí vlastných, tak viete. Dobre, ďalej do diskusie k bodu OŠK. Keďže nie, pokračuj prosím te ďalej. Správa o výsledku z kontroly hlavného kontrolóra čerpania a vyúčtovania dotácií poskytnutých z rozpočtu obce. Tu boli kontrolované subjekty, ako sú občianske združenia, neziskové organizácie v obci, motocyklový športový klub, klub slovenských turistov, cykloklub Bajkom Ktajkom, mesto Žarnovice zaujímavé vzdelávanie detí, Centrum voľného času, základná škola Andreja Kmeťa Žarnovica, jednota dôchodcov Dolné Hambre, jednota dôchodcov Kopanice a jednota dôchodcov Banská Hodruša. Takisto sú tu skontrolované dotácie, ktoré boli poskytnuté v podprograme, ako je grantová podpora kultúrnych telies, spolkov a organizácií, v rozpočte a medzi tieto grantové telesa a kultúrne telesa patrí spevácky súbor seniory, ďalej tam patrí folklórny súbor Kopanice, ďalej súbor, detský tanečný súbor Úsmev. Jedná sa o tieto telesa vlastne a takisto tam patria tie jednoty dôchodcov, základná organizácia Dolné Hamre, základná organizácia Kopanice a základná organizácia Banská Hodruša. Podrobne sú rozpísané jednotlivé čerpania dotácií v podprogramoch, ako boli hodnotené aj v záverečnom účte za rok 2018. To znamená, že dotačná podpora športových klubov, tam bol rozpočet vo výške 23 800 a skutočné čerpanie bolo vo výške 23 252,45 eur. V podpore grantová podpora kultúrnych telies, spolkov a organizácií bol rozpočet vo výške 4 300 eur a skutočné čerpanie bolo vo výške 4 176 eur. V podprograme Pomoc občanom v hmotnej núdzi bol rozpočet vo výške 1000 eur a skutočné čerpanie bolo vo výške 3620,77 eur. A v podprograme 13 dotácia na žiakov v predškolskom a školskom veku bol rozpočet vo výške 8000 eur a skutočné čerpanie vo výške 7216,17 eur. Čo sa týka dotačnej podpory tých športových klubov, to sme si už vlastne hovorili, že GRO tam tvorí obecný športový klub. Ďalej je to motocyklový športový klub, ktorý vlastne v skutočnosti čerpal dotáciu vo výške 1708,26 eur. Klub slovenských turistov, tam bolo skutočné čerpanie vo výške 497,69 eur. Cykloklub Bajkom Ktajkom, tam bolo čerpanie vo výške 720,50 eur. Tieto jednotlivé položky sú podrobne rozpísané, na čo a kedy boli čerpané, je to riadne vyúčtované. Ďalej, čo sa týka toho podprogramu grantová podpora kultúrnych telies, tam patrí súbor Úsmev, detský tanečný súbor a folklórny súbor Kopanice. Tam bol finančný príspevok schválený vo výške 1200 eur a skutočné čerpanie bolo 1076,33 eur. Spevácky súbor seniory
bol finančný príspevok schválený vo výške 500 eur. Skutočné čerpanie tiež bolo vo výške 500 eur. Čo sa týka jednoty dôchodcov, základná organizácia Dolné Hamre, tam bol poskytnutý finančný príspevok vo výške 1000 eur, ktorý bol poskytnutý na základe žiadosti o finančnú dotáciu a na základe zmluvy o poskytnutí finančnej dotácie, ktorá bola takisto riadne podpísaná a zverejnená. A bolo predložené vyúčtovanie v plnej výške čerpania dotácie. Ďalej to bola jednota dôchodcov Banská Hodruša, ktorá čerpala vo výške dotáciu vo výške 700 eur. Takisto bola podpísaná riadna zmluva, ktorá bola zverejnená. Takisto boli predložené vyúčtovacie doklady k čerpaniu dotácie v plnej výške 700 eur. Jednota dôchodcov Kopanice dostala finančný príspevok výške 900 eur. Takisto tam bola poskytnutá na základe riadnej zmluvy o poskytnutí finančnej dotácie, ktorá bola tiež riadne zverejnená. V podprograme jednorázové dávky občanom bol síce rozpočet vo výške 2000 eur, ale obec nezaznamenala žiadnu žiadosť občanov o tento príspevok. Ďalej je to podprogram pomoc občanov v hmotnej núdzi, kde bol rozpočet 1000 eur a skutočné čerpanie vo výške 3620,77 eur. V rámci tohto bolo, sa zabezpečovala výplata rodinných prídavkov obce 13 deťom z 9 rodín. Poskytnutá bola v rámci tohto programu návratná sociálna pôžička na základe zmluvy o poskytnutí návratnej sociálnej pôžičky vo výške 700,40 eur. Účel tejto pôžičky bol na úhradu nákladov pri úmrtí člena rodiny na základe predložených dokladov. Splátky sú dohodnuté vo výške 40 eur mesačne. Ďalej tu bola poskytnutá úhrada pohrebných nákladov z prostriedkov obce na pohreb nášho občana bezdomovca, pán Galo, vo výške 431,20 eur na základe predložených faktúr. V rámci podpory deťom bolo poskytnuté na ošatné pomôcky a na strávne, kde obec ako osobitný príjemca rodinných prídavkov zabezpečuje účelové využitie týchto prostriedkov pre deti, u ktorých je dohľad kurateli z Úradu práce, rodiny a sociálnych vecí. Tam bolo čerpanie vo výške 2344,75 eur a plus 224,09. Na tieto výdavky boli poskytnuté aj v príjmovej časti rozpočtu z dotačného účtu Úradu práce sociálnych aj veci a rodiny vo výške 2568,84 eur. Ďalej to je podprogram dotácie na žiakov v predškolskom a školskom veku z rozpočtu vo výške, rozpočet bol vo výške 8000 eur a čerpanie vo výške 7216,17 eur. Tam sa jedná o motivačný príspevok pre prvákov z rozpočtu obce s trvalým pobytom v obci Hodruša Hamre vo výške 50 eur na žiaka a na nákup školských pomôcok. Podľa priloženého a skontrolovaného dokladu bolo poskytnuté tento motivačný príspevok pre prvákov v výške 1050 eur, kde bol riadne priložený aj zoznam detí. Ďalej to je cestovné deti preplatené žiakom z rozpočtu obce cestujúcim autobusom v celkovej výške 1334,74 eur. Takisto podľa riadneho priloženého zoznamu a cestovných lístkov žiakov za obdobie január až jún. Ďalej je to príspevok na školské pomôcky a učebnice pre predškolákov a žiakov vo výške 780,20 eur. Príspevok na strávne deti v materskej škole a žiakov v základnej škole vo výške 3956 eur.
Takže tieto jednotlivé dotácie boli riadne skontrolované a pri kontrole boli zistené, dá sa povedať, viac menej také administratívne nedostatky. To znamená, že neboli predložené vyúčtovacie doklady na riadnych tlačivách, ktoré sú schválené novým VSN-kom, ktoré je platné od roku 2016. To znamená, že tam som odporúčala pri administratívnej kontrole pracovníkov obce, aby proste vyžadovali od tých žiadateľov dotácie, aby to predkladali na tlačivách, ktoré sú riadne schválené a tvoria súčasť ako prílohu všeobecne záväzného nariadenia. To znamená, že tam musí byť riadne žiadosť o poskytnuté dotácie, ktorá je prílohou číslo 1. Ďalej čestné prehlásenie žiadateľa o dotáciu z rozpočte obce, že nemá žiadne nesplatené záväzky po lehote splatnosti voči obci a voči organizáciám zriadeným alebo založeným obcov, čo tvorí prílohu číslo 2. A ďalej zúčtovanie dotácie poskytnutej na bežné výdavky, ktoré je prílohou číslo 2 všeobecne platného záväzného nariadenia. Jednotlivé tieto organizácie predložili vyúčtovanie pracovníčke obecného úradu, ktorá tieto originály dokladov skontrolovala a schválila to administratívno-finančnou kontrolou a originály dokladov zostali u týchto jednotlivých organizácií, to znamená, že neboli doložené do zúčtovania ani kópie. Takisto by mali byť v rámci toho zúčtovania doložené aspoň kópie týchto dokladov, že na čo boli tie výdavky proste čerpané, lebo niektorí predložili peňažný denník a položkovite rozpísaný a niektorí len vlastne rukou napísané, že zúčtovaná dotácia bola na tú a tú výšku alebo za nejakým účelom, ale tie originály dokladov som ako nemala možnosť kontrolovať. To znamená, že som sa spoliehala na výsledok tej administratívnej finančnej kontroly pracovníka obce. Takže som to dala vlastne do opatrení, že bolo by dobre tieto jednotlivé ustanovenia všeobecne záväzného nariadenia zo strany žiadateľov, príjemcov dotácie dodržiavať, aby proste odovzdávali tieto vyúčtovania, tie žiadosti na tých predkladaných tlačivách. Keďže nová podmienka poskytovania dotácií z rozpočtu obce, ktorá vyplýva od 1. januára 2019, kde je účinný zákon 346 z roku 2018 o registrácii jednotlivých organizácií, tak u organizácií, ako sú občianske združenia a organizačné jednotky odborových organizácií, tak musia byť riadne zaregistrovaní v tomto registri a vlastne na základe toho im budú môcť byť poskytnuté dotácie, že budú riadne zaregistrovaní. To znamená, že jednou z tých podmienok bude nielen čestné prehlásenie, že nemajú záväzky, ale mali by sme si vedieť skontrolovať v registri mimovládnych a neziskových organizácií aj to, že sú riadne zapísané, čo sa týka treba z tých jednotí dôchodcov, ktoré majú pridelené IČA, samozrejme OŠK a tak ďalej. To znamená, že tam sa to na tom registri dá skontrolovať, či sú tam zaregistrovaní a to by mala byť jedna tiež z podmienok, aby obec mohla na základe tohto poskytnúť túto dotáciu. Tento zákon je vlastne platný teraz 1. januára 2019, takže dotácie, ktoré sa budú poskytovať už v roku 2020, už sa budú tohto dotýkať. Takže aj tam by to bolo potrebné. A ešte som hovorila s ekonomkou, s pani Škarbovou o tom, že toto všeobecne záväzné nariadenie by bolo potrebné zaktualizovať, nakoľko niektoré znenia článkov, ja to už mám aj zhruba pripravené, už nie sú v zmysle tej platnej novej legislatívy, to znamená, že v najbližšom čase to zaktualizujeme a predložíme to potom na schválenie obecnému zastupiteľstvu. Bude nové všeobecné, lebo tam tie jednotlivé články sa musia doplniť. 4, 5 a tak ďalej. Nebudem teraz zachádzať do podrobností, ale ten materiál potom dostanete na schválenie.
Tieto výsledky boli prejednané zo dňa 25. septembra s ekonomom obce a s pánom starostom, čo samozrejme prijali aj opatrenia na odstránenie týchto administratívnych nedostatkov, a to znamená, že rovno mi napísali k tomu aj písomné vyjadrenie, ktoré znie: prijaté opatrenie oboznámiť na pracovnej porade pracovníkov oddelenia financií a účtovníctva o zistených nedostatkoch hlavným kontrolórom s dôrazom na aktualizáciu všeobecne záväzného nariadenia číslo 1/2016 a predložiť návrh pripravených zmien všeobecne záväzného nariadenia na prerokovanie do obecného zastupiteľstva. Termín by mal byť do 31. októbra 2019. Čo sa týka ďalšieho bodu, to... Máte nejaké otázky, čo sa týka tejto kontroly, pán Tomáš Krajčí? Odznelo tu, ak som si to správne poznamenal, strávne pre deti zo základnej školy 3900 eur. Nejaká taká zhruba položka to bola. Keďže to bola správa z roku 2018, tak tam nebolo ešte zahrnuté to navýšenie, ktoré mi páni politici odhlasovali, také populistické, že v podstate bude strava zadarmo. To nie je strava zadarmo, to budeme platiť my ako z obecnej kasy. A tým pádom by som chcel ako apelovať na rodičov, aby k tomuto pristupovali zodpovedne k týmto obedom, aby sa nestalo to, že dieťa moje síce bolo v škole, ale nejde na obed, alebo skrátka, aby to bolo riadne odsledované a aby tá strava bola aj, keď je už uvarená, aby bola aj skonzumovaná. Viem, že sa na to vytvára nejaký systém tých čipov, čo pani riaditeľka spomínala na otvorení školského roku. Teraz je otázka, že či nepristúpiť k nejakej takej kaucii. Viacero obcí k tomu už pristúpilo, lebo kaucia by znamenala to, že na začiatku školského roka by sa vybrali nejaké peniaze, neviem, 20 eur, poviem príklad, 30, od daného, na daného žiaka, a ak by náhodou teda neskonzumoval ten obed, že by prepadol a vyhodil sa do pomí, alebo čo sa s ním deje, tak by to bolo jednoducho z tejto kaucie odrátané. Neviem, čo nám zákon umožňuje, čo nič, ale skrátka, keď je niečo zadarmo, tak človek k tomu väčšinou pristupuje laxne, že aby sme vytvorili nejaký systém toho, tej kontroly a motivovali rodičov, aby ozaj tie deti tam aj skonzumovali tú stravu. Strava ako také a deti v škole je zložená z dvoch častí. Euro 20 sú potraviny, ktoré sú hradené štátom, a euro 40, dobre vravím, euro 40 je réžia, ktorú hradí obec. Takže nie je pravda, že je to zdarma a zaplatí to všetko štát, zaplatí to časť štát, áno, tých euro 20 na toho žiaka, a euro 40 zaplatí obec. Treba si uvedomiť, že toto boli žiaci tento rok, ktorí boli prihlásení na stravu. Teraz oni plošne spravili, že všetci žiaci, preto sme pristúpili k tomu po jednaní aj so strednou odbornou školou, že bude spôsobom čipov. Dieťa, ktoré príde do školy, sa načipuje, že dostane obed. To je previazané, dneska to boli priam z koší zmontovať, ešte niektoré nedostatky sú tam, ale to isté bude vidieť ekonomka v škole, to isté bude vidieť kuchárka v jedálni, a to dieťa, ktoré sa načipuje, to dostane stravu. Budeme vidieť, ktoré dieťa sa načipovalo, ktoré si má odobrať stravu. Pokiaľ to dieťa tú stravu už v kuchyni neodoberie, že sa neodčipuje, tak bude rodič, boli upozornení na plenárnom zasadnutí, že tú stravu bude musieť zaplatiť z vlastného vrecka, pretože tá škola to navarila. Viem, že to bude trošku zložité, pretože sú rodičia, ktorí to zaplatia, ale pokiaľ ja viem, tie deti sa budú stravovať v poriadku, ale verím tomu, že budeme mať dosť veľký problém so sociálne odkázanými deťmi, ktorí sú rodičia, že vymožiteľnosť tohto bude dosť problémová. To vám vravím na začiatku, ale sme ešte len na začiatku, uvidíme, ako to bude fungovať, s tým, že stravovať sa nemusia, len nie, že
Stravovať sa nemusia len tie deti, ktoré majú nejaké zdravotné problémy. Celiatik, ja neviem, cukrovkár a na to je škola nie je pripravená. Učitelia zatiaľ tvrdia, že si to pochvaľujú. Skôr je problém s kapacitou kuchyne ako také, pretože je tam dosť málo zamestnancov. Štát pripravil podporu z úradu práce, lenže nakoľko my to riešime dodávateľsky, nemôžu si žiadať o podporu nejakého zamestnanca. Riešime to nejako, pokiaľ sa podarí, môžeme zistiť to, čo si navrhoval nejakou zábezpekou. Len sa bojím, že my budeme mať problém vybrať zábezpeku za čipy, ktoré je 2 eurá a kvôli strate. Pretože keď on vráti ten čip, keď ukončí školskú dochádzku, alebo on bude mať špeciálne číslo a budeme vedieť spárovať to dieťa s tou stravou, a len kvôli tomu, že tie 2 eurá sa vyberú, že ak by stratil, že pokrie to aspoň náklady na ten čip. Nie to len na začiatku, aj keď poviem pravdu, aj z môjho pohľadu bola to hlúposť. To je môj názor osobný. Chcem sa spýtať, že ako to bude potom s tými deťmi, čo bude prvý, druhý ročník na základnej škole, oni si budú vedieť to odčipovať, keď dieťa zabudne a je to taký prváčik? Bude to problém, nebudem sa musieť naučiť. Nebudeme tým pádom strávať ten deň, áno? Nemalo by to byť prepojené trošku na rodičov, aby si to rodičia dosledovali, alebo nedá sa to takto nejakou formou? Deti nemajú to ako rodičia odsledovať, pretože niektoré deti prvákov odprevádzajú tí rodičia, ja si verím, že aj ich načipujú tí rodičia. Čiže bude to nejaký prístup? Áno. Je to rovno pri hlavnom vstupe, keď deti idú do školy, tam sa vlastne načipujú. Chceli sme to ešte trošku rozšíriť, lenže v tomto programe to nie je možné, pretože aby to robilo dve veci, ale ja som mal aspoň takú predstavu, že ten čip by nebol len, čo sa týka stravy, aj elektronickej dochádzky detí do školy, ako nejaká triedna kniha. Ale nie je to technicky možné. Ak by to bolo možné, tak čipy máme, tak to bude len softverová nejaká záležitosť, ale je to momentálne prepojené len čiste na stravu. Dnes to boli, je to firma z Košíc, boli to spustiť, ešte sú tam nejaké sieťové problémy, pretože bolo treba spojiť ich káblami, kuchyňu a školu. Zatiaľ to funguje tak, ako funguje, takže ešte nejaké softvérové záležitosti, ale v najbližšej dobe by to malo fungovať na 100%. A pri tom načipovaní bude možnosť aj odmietnúť stravu? Keď sa nenačipuje, tak je vlastne... Potom nie, aj tá dochádzka nebude týmto pánom kontrolovaná, tak som povedal, len strava. Aha. Lebo môže byť aj nielukratívny obed, že... Nie, tam je zo zákona odobrať obeď by mala. A ešte nemalo by sa to akože tak na nás rozmýšľam, či opačne neriešiť, že to dieťa príde do školy, načipuje sa, čiže aj ten učiteľ, aj ten rodič vie, že dieťa nastúpilo do školy a ten rodič by si mohol dosledovať nejak to z interneta alebo mobilnou stránku sieta, že si to odhlasí? To neviem. Môžeme mať problém, že môžu nastať objektívne príčiny, že dieťa príde do školy, načipuje sa, môže mu sa všeličo stať, môže mu ostať zlé, alebo ja neviem, neodoberie si ten obed a je trošku pritiahnuté za vlasy, aby sme chceli od neho, aby ten obed zaplatil, keď zistili sa objektívne príčiny, že nemohol odobrať, alebo išiel k lekárovi. Urgentne, ale to je málo prípadov. Ďalší problém, ktorý riešime, je ten, pretože strava ako taká by sa mala nahlasovať do jedálne, aby vedeli pripraviť materiál do 8 hodiny. Môže sa stať napríklad, že dieťa ráno ide k zubárovi a príde o 10 hodine do školy. Musím ešte niektoré veci vychytať, ktoré sú nám sa z tohto vyskytli a sme len na začiatku, takže musíme začať, je to trošku pokrok, ale musíme vychytať tie muchy, lebo neviem, či na okolí má niektorá škola tieto čipovacie zariadenie. Neviem, či žiadne nie sa má. Prosím? S podobnými problémami. No, takže tak.
Čo sa týka týchto dotácií, máte ešte nejaké? Čo sa týka dôchodcov, súborov? Nie? Takže poprosím ďalšiu správu. Posledným bodom je informácie o platbách za daň z nehnuteľnosti a daň z pozemkov lesy Slovenskej republiky Žarnovica a mestské lesy Banská Štiavnica za roky 2009 až roku 2019. Tieto finančné informácie boli vám predložené v písomnej podobe. Ak ste si mali možnosť pozrieť, tak od roku 2009 do roku 2019 majú vlastne klesajúcu tendenciu. Je to dané tým, že sa mení zákon o správe daní a poplatkov a daňový poriadok. To znamená, že tie sadzby na začiatku boli 10%, potom od roku 2012 boli 4% a teraz je len 2,5%. Takže hoci je výmer ten istý, ale sadzba dane je čím ďalej nižšia, tak je tam samozrejme ten pokles. To znamená, že keď si pozrieme, čo sa týka lesov Banská Štiavnica, tak tieto posledné roky je tam ten predpis za celú tú rozlohu 16 301 eur. To znamená, že naozaj má opodstatnenie založenie tej SROčky obecnej, aby tie lesy sme si spravovali sami a aby ten prínos bol ďaleko väčší, ako je vo forme tejto dani z pozemkov a z lesných porastov, ktorý nám vlastne poskytujú lesy Banská Štiavnica. Teraz za posledné roky je to 16 301 eur, Žarnovica je to 14 991 eur. Hoci je tam výmera a rozloha, čo sa týka Banskej Štiavnice, tak lesné porasty, tam myslím, že je to výmera v metroch štvorcových 12 172 900, ale s ohľadom na percentá tej výšky dane je to proste tento výmer, ale je to v zmysle zákona o správe daní a poplatkov a v zmysle daňového zákona, takže tam s tým nespravíme nič. Podrobne to máte jednotlivé roky, ako boli tie predpisy zaučtované, nachádzajú sa v príjmovej časti položkové, rozpočtovej položke, keď budete mať rozpočet v rukách, čerpanie a príjmy, tak príjmová položka je to 121 001 a na daňových výnosoch je to v hlavnej knihe na účte 632 daňové výnosy samosprávy. Tieto prostriedky, ktoré sme dostali vo forme príjmu do štátneho rozpočtu, nemajú účelové určenie výdajov a čerpania. To znamená, že oni sa čerpajú v rozpočtových položkách tak, ako je rozpočet programovo schválený obecným poslancami obecného zastupiteľstva. To znamená, že oni nie sú určené, že vyberieme a opravíme zrovna toto alebo toto, jednoducho sú čerpané v zmysle schváleného rozpočtu o výdajovej časti. Dobre, máte otázky, čo sa týka tejto položky? Moja taká otázka, neviem, či dobre čítam tie čísla, ale Banská Štiavnica mala klesajúcu tendenciu. Lebo tam ste tie dôvody povedali, že to išlo z 10% až na 2,5%. A v Žarnovici to bolo stúpajúce dokonca, že či tam neplatil ten zákon, alebo aký bol dôvod, že prečo tam rozdiel? Tam sú rozmery v tých výmeroch, v tom výmere tých metroch štvorcových. Vysvetlím. Akože tu, v tejto časti, čo je výmera. Hej, to sadzba je tá istá, hej, podľa zákona. Tento výmer je proste vyšší, čo sa týka zadných výsledných. V roku 2009 zhruba vidíte, aký bol predpis, čo sa týka Banskej Štiavnice. Tam sme našli trošku medzeru v zákone. Kde som našiel medzeru v zákone? Pretože sadzba dane sa stanovuje podľa najnižšej možnej
koeficientu, najmenšieho možného koeficientu, a najmenší možný koeficient bol mokrade, ja neviem, čo to bolo, a tieto veci. A nakoľko sa takéto pozemky v našej obci nenachádzajú, tak my sme to zo všeobecného záväzného nariadenia mohli vypustiť. Tým pádom sa nám koeficient zvýšil dvoj až trojnásobne, tým pádom platili po týchto rokoch tak, ako platili. Nakoľko zistili to aj iné obce, čo sme spravili aj my na Slovensku, pridali sa k nám a vtedy sa zbúrili majitelia týchto lesov a darovacou zmluvou od slovenského plynárskeho priemyslu dňa 6.2.2008 po prehliadke v servise a vyjadrenie servisného technika o výške nákladov na bezpečnú prevádzku a splnení podmienok STK podal starosta obce návrh na jeho likvidáciu recykláciou. Na základe uvedených skutočností starosta prijal ponuku od slovenskej Banskej SRO na kúpu motorového vozidla M1 Volkswagen Caddy vo výške 1500 eur, ktoré nahradí navrhovaný SEAT pri zabezpečení práv súvisiacich s aktivačnou činnosťou pri udržiavaní obecného majetku a verejného priestranstva. Máte nejaké otázky? Máme spojené vlastne dva body, jeden vyradený a druhý akože kúpim. Už sme kúpili. Už sme kúpili, pretože nemohli sme veľmi otáľať, lebo to bola, STK nám začala končiť a dobre viete, ako ten SEAT vyzeral. No a už bol problém z bezpečnostného hľadiska. Takže máte nejaké ešte otázky? Takže dávam hlasovať, to je za vyradenie týchto dvoch elektrického orgánu Vega a takisto motorového vozidla SEAT Inka ZC275 na základe zápisnice zo zhodnutia komisie o vyradenie na likvidáciu majetka. To je za. Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Ďakujem. Bela mi už. Ďakujem. Na minulom zastupiteľstve prebehli niektoré uznesenia. Ktoré v zmysle zákona som nemohol podpísať, aj vysvetlím prečo. V prípade predávajúceho inžinier Bela Miloš a Eva Belová, Bratislava. Cena. Podľa osobitného zreteľa musí byť zámer, ktorý zverejňuje určená cena. Buď bude určená cena vami striktne, príklad 2 eur, 5 eur, ja neviem. A respektívne môže byť cena stanovená znaleckým posudkom. Nemôže byť napísané tak, ako bolo v uznesení napísané, cena bude dojednaná oslovením žiadateľov. To neexistuje, pretože toto uznesenie sa zverejňuje a občania musia vedieť, že akou cenou bude zhruba tento pozemok predávaný. A ďalšia vec je tá, že v bodu 2, aj keby sme dohodli tú cenu oslovením žiadateľov a prišli by sme na zápis na kataster, kataster by nás vlastne vrátil na bod, tento bod, a nebolo by tieto veci zapísateľné, čo sa týka katastra. Preto majetková komisia sa opätovne zišla a navrhla, nebudem už hovoriť kde, čo, lebo už to dobre viete, návrh uznesenia,
Obecné zastupiteľstvo schváluje neskôr kúpy nehnuteľnosti do majetku obce, teda že my kupujeme od pána Belu o výmere 157 metrov štvorcových o vlastníctve inžiniera Belu a Evy Belovej. Cena stanovená majetkovou komisiou je 340 eur. Neviem, či budeme o každom zvlášť hlasovať, alebo môžeme spolu o tých obidvoch, každé zvlášť. Prečítam uznesenie. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hodružia Amrov schvaľuje podľa paragrafu 9 odsek 8 písmeno E zákona číslo 138 z roku 91 zbierka o majetku obci znenie neskôrších predpisov zámer kúpy nehnuteľnosti do majetku obce a to pozemok CKN číslo 928/3 druh zastávaná plocha na dvore o výmere 157 metrov štvorcových vo vlastníctve inžiniera Miloša Belu a inžinierky Evy Belovej bytom Bratislave v katastrálnom území Banského Hodruša od predávajúceho inžiniera Miloša Belu a inžinierky Evy Belovej. Cena za meter štvorcový 3,40 z dôvodov hodných osobitného zreteľa, ktoré sú dané tým, že obec nadobudne pozemok pod miestnou komunikáciou. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Ďakujem. To isté, čo nebudem sa opakovať, ten istý problém nastal aj pri predaji nášho majetku. Prečítam uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hodružia Amrov schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona číslo 138 z roku 91 o majetku obci znenie neskorších predpisov zámer predaja majetku obce a to čas pozemku parcela EKN číslo 6651 nepoužívaný bývalý chodník druh zastávaná plocha na dvore o výmere 147 metrov štvorcových a plocha na predaj približne 43 metrov štvorcových, čo nám určí až geometrický plán v katastrálnom území Banská Hodruša. Žiadateľ o kúpu je pán inžinier Bela s manželkou. Cena 6 eur za meter štvorcový. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať. Máte otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Ďakujem. Ďalším bodom programu je pán Kubo Rudolf, tam je to trošku zložitejšie, ten istý problém ako pri minulej, neviem sa už, my niečo kupujeme od pána Kuba a niečo Kubo od nás. Výkon uznesenia číslo 3/16/2019 od dňa 28.6.2019 bol starostom obce pozastavený v zmysle paragrafu 13 odsek 6 zákona 369 z roku 90 obecnom zriadením neskorších predpisov z dôvodu neuvedenej ceny a prevodu majetku a obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámrov ruší uznesenie číslo 3/16 roku 2019 OZ zo dňa 28.6.2019. Návrh na uznesenie nové. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámrok schvaľuje v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmeno e zákona číslo 138 z roku 91 o majetku obci znenie neskorších predpisov zámer kúpy v pozemku a to parcela CKN číslo 866/2 druh zastávaná plocha a nádvorie o výmere celkovo 91 metrov štvorcových v katastrálnom území Banská Hodruša. Obec Hodruša Hamre zapísaného na liste vlastníctva číslo 1286 vo vlastníctve inžiniera Kuba Rudolfa Topolčianska 19 Bratislava.
za cenu 6 eur meter štvorcových z dôvodov hodných osobitného zretela, ktoré sú dané tým, že na pozemku CKN 866/2 zastavené plochy a nádvoria vo vlastníctve pána inžiniera Kuba Topolčianska Bratislava podľa LV číslo 1286 sa v súčasnej dobe využíva ako prístupová komunikácia pre obyvateľov časti Kameň. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Ďalšie uznesenie, vlastne sa to týka toho istého pána, ale týmto... my budeme niečo kupovať. Výkon uznesenia číslo 3/12 2009 OZ zo dňa 28.6.2019 bol starostom obce pozastavený v zmysle paragrafu 13 odsek 6 zákona 369 z roku 90 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov z dôvodu neuvedenej ceny prevodu majetku. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hamrov ruší uznesenie číslo 3/12 2019 OZ zo dňa 28.6.2019. Návrh na nové uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hamrov schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno e zákona číslo 138 z roku 91 zbierky zákonov o majetku obcí v znení neskôrších predpisov zámer odpredaja majetku obce a to časť pozemku číslo 6655, druh zastavná plocha a nádvorie o výmere 1121 m², ktoré kupujúca časť bude 192 m² oddelená geometrickým plánom. V katastrálnom území Banská Hodruša, obec Hodruša Hamre, zapísané na LV 1439. Kupujúcemu inžinierovi Kubovi Rudolfovi do výlučného vlastníctva cena 6 eur meter štvorcových z dôvodov hodných osobitného zretela, ktoré sú dané tým, že žiadateľ vlastní prilahlý pozemok CKN 863/2 kúpou žiadaného pozemku by si scelil pozemok do jednej parcely. Žiadaný pozemok slúžil v minulosti ako cesta, ktorú obec nevyužíva. Na niekoľko rokov cesta sa v súčasnej dobe využíva cez pozemok žiadateľa, tak ako bolo čítané v predchádzajúcom. Podmienka geodetické zameranie vykonať za účasti pracovníka obecného úradu s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených s vypracovaním geometrického plánu, s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, to je za toto uznesenie. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Toto je špecifické, tu bolo schválené. Žiadosť na uvedený pozemok si podal pán Lalík, ktorý vlastní chalupu. Na majetkovej komisii predošlej sme sa vlastne rozprávali, že nebude sa predávať, nakoľko je to prístupová cesta, ale na zastupiteľstve viac menej sa to zmenilo s tým, že sa to pánovi Lalíkovi bude predávať, ale s tým, pretože nad pánom Lalíkom býva ďalšia chalupárka pani Revalová a pán Reval. Ste schválili, že spoluvlastnícky podiel sa odpredá pánovi Lalíkovi v jednej polovici a Kataríne Revalovej a Igoriu Revalovej spoluvlastnícky podiel v ďalšej polovici. V zmysle zákona nie je možné niečo predávať niekomu, kto o to ani nepožiadal. Pani Revalová nepožiadala, ona nemá ani šajnu, že ona má niečo kupovať a vy ste spravili uznesenie, že ideme niečo predávať. Bohužiaľ, nemohol som toto uznesenie v tomto zmysle podpísať, preto ja navrhujem jednu vec a nejakú zásadu už by ste mohli
prijať prístupové cesty, chodníky a niečo také, pokiaľ nie je adekvátny iný chodník, ktorý by bol adekvátny k tomu, aby sa tí ľudia k tomu dostali, k tým svojim nehnuteľnostiam. V žiadnom prípade nepredávať. Dostaneme sa do veľkých problémov pre budúcnosť. Nepredávať proste prístupové cesty, chodníky, hlavne v Banskej Odruši to vidíme. Tam nám ešte čaká strašne veľa roboty, lebo Banská Odruša ako taká fungovala hlavne v tej pamiatkovej zóne na forme chodníkov, kde ľudia povypúšťali možno že len 20 cm alebo 30 cm. Teraz tie domy rodiny predávajú chalupárom a tí zistia, že oni majú o 20 alebo 30 cm chodník, teda pozemok väčší a my teoreticky bez nejakého môžeme zabrániť, ale nemôžeme im zabrániť. Strávil som u niektorých chalupárov celé víkendy, len aby som im presvedčil, pretože ak sa to padne ako lavína a začnú si všetci nárokovať na to, čo majú, kde majú pozemky, tak prídeme k tomu, že budú tam cesty také, ako boli kedy, maximálne ako vozová cesta a bude celá Odruša fungovať na forme chodníkov. Toto nemôžeme dopustiť, lebo môže sa stať, že všetci budú musieť mať odparkované autá pri troch krížoch a nikto sa nedostane domov. Preto navrhujem, nepredávajme cesty, nepredávajme chodníky, môžeme zameniť chodníky, že sa dá s nimi dohodnúť, že to má logiku, že nepôjde priamo krížom cez niekoho pozemok, ale ak ten dotyčný chce niečo takéto, zaviazať ho tým, že chodník, ktorý by tam mal byť, nech vybuduje na vlastné náklady, prečo my by sme mali budovať náklady, keď on si chce nejaký z celých pozemok, ktorý mu rozdeľuje chodník. Má to logiku, čo ja tvrdím, možno, že vy budete mať iný názor, ale nepredávajme si cesty, dostaneme sa do veľkých problémov pre budúcnosť. Dobre? Tento prípad bol aj na majetkovej komisii. Majetková komisia neodporučuje predaj pozemkov, nakoľko by sa zamedzil prístup susednej nehnuteľnosti. Neviem, pýtajte sa, ak chcete, alebo otvorím diskusiu k tomuto bodu, či chcete niečo inšie navrhnúť, ale ja neodporúčam odpredávať chodníky, cesty. Ja súhlasím, lebo však máš skúsenosti s tým a poznáš to a nakoniec aj vieme, že hlavná cesta, čo ide cez Odrušu alebo respektíve Dolné Hamre a hore, že je problémov kopec, že kedysi sa vypúšťalo alebo zabralo bez toho, že by sa to vymeralo a teraz vlastne celá cesta ide aj po súkromných pozemkoch, mám taký dojem. A to isté by sme aj narazili potom na ten problém hore, v Banskej Odruši, kde sú ozaj tie chodníky a celkom inak, ja som s tým, takisto s tým problémom superior, to poznáme, áno, že kedysi sa to posúvalo, keď sa nasýpala zemina voľne, no a ak príde k presnému zameraniu pozemku zememeračom, no tak potom je problém. No každý chce mať ten svoj pozemok v tejto celosti a tak, ako je stanovený, teda podľa nejakých tých starších map. No, takže súhlasím s tým, len potom áno, dobre by bolo, pokiaľ sa pripraví pre zastupiteľstvo tento podklad aj prejsť to ako ešte predbežne, aby sme to pozreli teda na tých mapách a nestanovili si to programu. Nemám s tým problém, dobre, len treba si uvedomiť. Mnoho majiteľov pozemkov si myslí, že pokiaľ majú pozemky pod miestnou komunikáciou, respektívne pod štátnou komunikáciou, pokiaľ tento pozemok alebo
je riadne zaregistrovaná ako stavba na tomto pozemku, už sme vo výhode, že je tam zaregistrovaná tá cesta ako taká, že je tam stavba. Ale pokiaľ nie je, ťaháme za kratší koniec. Pretože okresný úrad, odbor dopravy nám nejaké pasporty odozdal. Máme zmapované miestne komunikácie, ale a sú zmapované. Takže neodporúčam, skôr by som bol za to, keby sme postupne začali, čo sú miestne komunikácie, postupne vysporadúvali tieto pozemky pod komunikáciami, pretože môže sa stať, že aj by nejaká výzva mohla prísť a potom by sme vlastne jednoduchšie mohli čerpať aj tie prostriedky. Dobre? Takže uznesenie bude v tom zmysle, výkon uznesenia bude zrušené toho minulého a neodporúča sa odpredať pozemok pánovi Robertovi Lalíkovi. Kto je za toto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Matlová Petra. Tam uznesenie prebehlo v poriadku, nakoľko cena bola stanovená znaleckým posudkom. Pani Matlová doložila znalecký posudok, vypracovaný znalcom pánom inžinierom Výťazkom. Vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty pozemku parcela EKN číslo 343/6 katastrálnom území obce Hodruša Hámre, okres Žarnovica. Cena stanovená znalcom bola všeobecná zaokrúhlená na 2510 eur. To je 534 m2 bol znalcom posúdený na 5 eur za meter štvorcový. Uznesenie by bolo obecné zastupiteľstvo Hodruša Hámre schvaľuje. Obec Hodruša Hámre v zmysle paragrafu 9a odsek písmeno 8 písmeno zákona číslo 138 z roku 1991 o majetku obcí znení neskôrších predpisov predaj svojho majetku a to pozemok číslo EKN číslo 343/6 druh záhrada o výmere 534 m2 v katastrálnom území Kopanice zapísaného na liste vlastníctva číslo 522 kupujúcemu Petra Matlova bytom Žarnovica za kúpnu cenu stanovenú znaleckým posudkom vypracovaným inžinierom Jánom Výťazkom Lovčica Trubín a to v sume 2510 eur. Respektívne za kúpnu cenu podľa návrhu majetkovej komisie, kde tá cena bola zaokrúhlená 534 m2 krát 5 eur meter štvorcových, čo bola stanovaná cena za 2550 eur. Z dôvodu hodných osobitného zretela, ktoré sú dané tým, že pozemok susedí s pozemkom o vlastníctve žiadateľky a cez tento pozemok má najvýhodnejší prístup ku svojmu pozemku. Je to jediný jej prístup, takže tam nikoho neobmedzí, nikomu nespraví. Dám hlasovať najprv za ten návrhu, ktorý dala majetková komisia, to je 534 m2 krát 5 eur, čo je 2550 eur. Kto je za tento návrh? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Jednohlasne. Jednohlasne.
Či ste sa zdržali niekto? Tak nie som sa... Nie, budem 250. Volentiera. Pán volentier Marian, obdobný prípad, ako prečítavam len uznesenie, až môžem, pretože takisto je to pozastavené uznesenie. Výkon uznesenia číslo 3/15 z roku 2019 obecného zastupiteľstva zo dňa 28.6.2019 bol starostom obce pozastavený v zmysle paragrafu 13 odsek 6 zákona 369 z roku 90 obecnom zriadením znení neskôrších predpisov z dôvodu neuvedenej ceny prevodu majetku a obecné zastupiteľstvo Hodruší Hámrok ruší uznesenie číslo 3/15 z roku 2019 obecného zastupiteľstva zo dňa 28.6.2019. Návrh uznesenia nové. Obecné zastupiteľstvo Hodruší Hámrok schvaľuje obec Hodruší Hámrok v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmeno e zákona číslo 138 z roku 91 zbierky zákonov o majetku obcí znení neskôrších predpisov zámer odpredaja majetku obce a to novovytvoreného pozemku parcele CKN číslo 293/2 a 293/4 druh zastávaná plocha nádvorie o výmere 71 m štvorcových a 78 m štvorcových v katastrálnom území Dolné Hámre obec Hodruší Hámrok zapísaného na liste vlastníctva číslo 480 kupujúcemu pánovi Marianovi Volentierovi Hodruší Hámrok do výlučného vlastníctva za kúpnu cenu 2 eurá meter štvorcový z dôvodov hodných osobitného zretela, ktoré sú dané tým, že tieto priamo susedia s pozemkom žiadateľa a taktiež sa o tieto niekoľko rokov stará kosením vypilovaním pozemok sa nachádza v stromom svahu tesne za rodinným domom žiadateľa. Len pre upresnenie, toto je uznesenie. Samozrejme s podmienkou spovinnosti úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Táto cena bola navrhnutá majetkovou komisiou. Kto je za toto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Lehocký. Ako isto dobre viete, v dome služieb máme jeden priestor, ktorý už niekoľko, neviem, rok alebo dva, nie je využitý. O tento sa jednalo, požiadal si o to pán Jan Lehocký, o tento priestor, kde podľa jeho by chcel prevádzať oceloritické práce, nakoľko sa prisťahoval zo zahraničia späť. Majetková komisia ako taká tento zámer prebrala a navrhla, aby tento priestor bol prenajatý pánovi Lehockému. Uznesenie by bolo obecné zastupiteľstvo Hodruší Hámrok schvaľuje nájom nebytového priestoru v dome služieb číslo 232, nebytový priestor číslo 6 vo vlastníctve obce Hodruší Hámrok, na ktorý sa nachádza na liste vlastníctva číslo 1180 v katastrálnom území Dolné Hámre obec Hodruší Hámrok žiadateľovi Jánovi Lehockému Hodruší Hámrok nájomné stanovené v zmysle všeobecného záväzného nariadenia o nájmoch za účelom ručného rytia kov a výroby darčekových predmetov. Máte nejaké otázky? Nájomná zmluva by bola platná k 1.11.2019. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Nech sa páči. Cenu sme neschvaľovali za ten nájom. Cena je stanovená všeobecným záväzným nariadením o nájme nebytových priestorov.
To sme sa bavili. Tak som to aj čítal, viac menej. Dobre? Takže ešte raz, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Ešte my sme preskočili to Gčko, obe zadržáme po pozemku katastrálny úrad Banského družstva, to ste preskočili. To je ten kubu, čo sme, to je s tým súvisí, to je ten Rudolf kubu, čo kupujeme my od dňa. Ja som to naraz spojil. Niečo od neho kupujeme my a niečo on kupuje od nás. Či to niečo nižšie? Nie. Máme tu žiadosť, to je prakticky nová žiadosť. Autoalarmy Impach má žiada o odkúpenie budovy, všetci to dobre poznáte, na takto. Žiadame o odkúpenie nehnuteľnosti evidovanej katastri nehnuteľnosti na liste vlastníctva číslo 1439. Vedené ako parcela C, parcelné číslo 1471 v katastrálnom území Banská Hodruša o výmere 29 m štvorcových, spôsob využitia pozemok, na ktorom je postavená budova bez označenia súpisného čísla a stavby postavené na pozemku parcelné číslo 1471, ktoré sú vo vašom vlastníctve. Predmetnú nehnuteľnosť by sme chceli v budúcnosti na vlastné náklady rekonštruovať a tak zhodnotiť nie len nehnuteľnosť, ale aj okolie, ktorým sa nachádza. Predpokladané využitie informačné centrum. Majetková komisia ako taká nedoporučuje odpredať túto budovu. Je to budova pri autobusovej zástavke pri Troch krížov. Navrhuje skôr, aby obec si túto budovu ponechala a spravila tam kultúrnejšie prostredie aj s dobudovaním autobusovej zástavky na tejto lokalite a využiť pre vlastné potreby. Takže uznesenie bude, že obecné zastupiteľstvo neschvaľuje, alebo takto dám, prečítam. Obecné zastupiteľstvo Hodruša Hamre schvaľuje zámer predaja nehnuteľnosti vo vlastníctve a to budovu súpisné číslo 29 m štvorcových v Banskej Hodruši, žiadateľ IMPA do výlučného vlastníctva za kúpnu cenu, prípadne. Rozumieme si. No. Z dôvodu budova sa nachádza, takže schvaľuje. To je za, že schválenie. To je proti schváleniu. Tak. Rozumiete ma? Veď my sme návrh pripravili, ako schváluje. Vy hlasujete, že či schválite, alebo neschválite. Takže teraz dávam hlasovať, kto schváluje tento odpredaj. Kto je proti schváleniu, aby sa neodpredala táto budova. Tak. Zdržal sa niekto hlasovania? Pani Tošalová sa zdržala. Ďakujem. Myšička sa volila. Áno. Takže sa neschvaľuje, aby sme boli v obraze. Počúvajte ma, čo čítam. Ale kto to je? Petrovičová. Vraciame sa spätne k pani Petrovičovej Martine, ktorá žiada odkúpenie pozemku dolu podpísaná Petrovičová
bydlisko Modrú Hámre 123 žiada o odkúpenie pozemku číslo 106/4 katastra na území Dolné Hámre o výmere 940 m štvorcových dôvodu scelenia majetku so susednou nehnuteľnosťou vo vlastníctve žiadateľa. V prípade nesúhlasu s odpredajom by som mala záujem previesť pozemok číslo 106 do môjho dlhodobého prenájmu na dobu 99 rokov. Majetková komisia ako taká doporučuje prenájom pozemku na dobu neurčitú z výpovedného lehotou 1 rok za cenu 100 eur meter štvorcový, 100 eur za manblok za celok ročne. Navrhoval by som, dobrý deň, navrhoval by som, keby sme tento bod pozastavili a prejednali obec by prejednala možnosť s ním prejednali a následne by sme to zaradili do najbližšieho. Dobre? Čo cenu alebo čo prejednáme? Celkové, že či to chce do prenájmu. Tá žiadosť bola nie tak postavená, buď na predaj... Ale na 99 rokov. Dobre. Áno, nech sa páči. Ako ono celkové bolo dobre v takomto prípade, určite to najprv prekonzultovať, ako robiť cirkus, že dávame tak, oni sa k tomu nemajú možnosť vyjadriť a tak ďalej. Čiže ako súhlasím s tým návrhom, že odsúďme to, prejednajme to s nimi a potom to schválujme, lebo... Dobre. Aby mali možnosť reagovať na tí ľudia. A následne by sme to na najvyššie zastupiteľstvo zaradili po ich odsúhlasení s týmto návrhom. Dobre? Svrčiť Ľuboš. Svrčič Ľuboš. Tí, ktorí to neviete, sa nachádza nižšie hamorskej školy, je chalupa. No, vyššie. Je chalupa, ktorá má nad sebou skalu a tento pán chce si zabezpečiť, aby sa mu nepadala. Majetková komisia doporučuje odpredať tento pozemok za cenu 5,50 eur za meter štvorcový. Dala niekoľko bodov. Majetková komisia nesúhlasí s odpredajom parcely číslo 53/1 a majetková komisia súhlasí a doporučuje odpredaj parcely číslo 53/2 celku 922/1 časť za podmienky vypracovania geometrického plánu za prítomnosti zamestnanca obce za cenu 5,50 eur meter štvorcový. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dám hlasovať za toto uznesenie. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Žiadosť o odkúpenie obecného pozemku. Týmto vás žiadam o predaj časti obecného pozemku v časti obce Dolné Hámre pod číslom EKN 166/3 a EKN 896/3 za účelom výstavby garáže alebo prístrešku pre osobné motorové vozidlo za vybavenie mojej žiadosti. Ďakujem. Majetková komisia nedoporučuje odpredať tento pozemok. Máte nejaké otázky? Keďže nie,
dávam hlasovať, že nedoporučuje odpredaj. Kto je za, že neodpredáme? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovanie. Ďakujem. Abraham Patrik. Žiadateľ pán Abraham Patrik. Dovolím si vás ako vlastníka časti parcely EKN 357/6 podiele 6,20 štvrtín zapísaného na liste vlastníctva 1410 katastrálnom území Dolné Hámre požiadať o stanovisko k jeho odpredaju z nej pre zriadenie nevyhnutného vstupu k rodinnému domu súpisné číslo 1 a garáž na pozemkoch parcele CKN číslo 306/1 a 308. Jednalo by sa o šírku vstupu cca 10 metrov. Zároveň som ochotný vám zaplatiť za uvedenú parcelu držnú cenu, ktorá predstavuje 3 eurá meter štvorci a zároveň znášať všetky nevyhnutné výdavky pre jej odkúpenie, vyhodnotovanie geometrickej plánu, kúpno-predajnú zmluvu, zaplatenie správneho poplatku z návrhu na vklad a na katastrálnom úrade. Získanie vlastníctva k nevyhnutnému vstupu predmetnému pozemku rodného rodinný dom súpisné číslo 1 a garáže je podmienkom pre jeho odkúpenie, ktorý mám vážny záujem. Zároveň vybavenie pôžičky z peňažného ústavu na jeho odkúpenie je podmienené preukazným vlastníckého práva o vstupe k rodinnému domu súpisné číslo 1 a garáže. Pokiaľ by ste trvali na odpredaju vášho podielu v celej výmere, parcely EKN číslo 357/6 som ochotný odkúpiť ju. Zároveň som ochotný sa s vami stretnúť a všetko osobne dohodnúť. Ja zmenej tento problém poznáme. Navrhujem, aby bola odpredaná len časť toho pozemku, nakoľko by, keď odkúpil a stal sa spolumajiteľom aj celej, by sme zamedzili prístupu aj iným, k iným nehnuteľnostiam. Len odpredať to, čo je nevyhnutné pre jeho vstup na jeho pozemok. Nemôžem v tejto veci akceptovať rozhodnutie majetkovej komisie, pretože dotyčný navrhol cenu 3 eurá za meter štvorcový a vy ste mu navrhli 2 eurá za meter štvorcový, by som sa priklonil k tým 3 eurom, keď ste navrhol. Hej, je to možné. Takže uznesenie by sme sa nevyhodali veci. Uznesenie k bodu obecné zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno e zákona číslo 138 z roku 91 o majetku obci znenie neskorších predpisov prípadov hodný osobitného zretela. Zámer predaja nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodruša Hámre a to spoluvlastnícky podiel parcely EKN 357/6 druh orná pôda o výmere 292 metrov štvorcových 2x3,20 štvortiny vlastní žiadateľ. Vo vlastníctve obce Hodruša Hámre v katastrálnom území Dolné Hámre obec Hodruša Hámre do výlučného vlastníctva žiadateľovi Patrik Abraham za kúpnu cenu 3 eurá meter štvorcový prípadne ich právnemu zástupcovi. Z dôvodu získania nevyhnutného vstupu k rodinnému domu číslo 1 a garáži, ktorý má záujem odkúpiť a vybaviť pôžičku na jeho odkúpenie. Podmienka, povinnosť úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovanie kúpno-predajnej zmluvy. Kto je za odpredaj tohto pozemku za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Ďakujem.
Žiadosť o odkúpenie obecného pozemku, žiadateľ bakalár Juraj Hraško. Týmto žiadam obec Hoduša Hamre odkúpenie časti pozemku o výmere 24 m štvorcových. Požadovaná časť bude špecifikovaná geometrickým plánom uvedenom na liste vlastníctva číslo 1588, časť parcely EKN číslo 141/1 záhrada v katastrálnom území Dolnej Hamre obec Hoduša Hamre do osobného vlastníctva za účelom prístavby garáže. Už existuje garáže, ktorá je v mojom osobnom vlastníctve. Majetková komisia vlastne zhodnotila tento predaj a nedoporučuje uvedenej žiadosti vyhovieť. Tak je. Uznesenie. Obecné zastupiteľstvo nedoporučuje odpredať časť parcely EKN 141/1 druh záhrady výmera 560 m štvorcových, žiadateľ žiada 24 m štvorcových vo vlastníctve obce Hoduša Hamre v katastrálnom území Dolné Hamre. Nedoporučuje. Kto je za, že nedoporučuje? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Staudner. Žiadosť o predaj pozemku. Týmto listom sa obracia na vás so žiadosťou o predaj obecného pozemku, ktorý pred našim domom číslo 406. Pozemok by sme chceli využívať ako záhradu, nakoľko sa nachádza hneď vedľa nášho pozemku a je tam zastavaná plocha, postavená garáž. Pozemok sa nachádza v intraviláne obce, ide o pozemok CKN parcelné číslo 158. Ďalej pozemok EKN parcelné číslo 4203/1 a EKN parcelné číslo 4203/4 o celkovej výmere 703 m štvorcových. Žiadosti prikladáme aj prílohy, ktoré nasvedčujú k tomu, že pozemok už bol raz odkúpený, ale nebol zapísaný na prevod majiteľa pozemku v katastrálnom úrade. Týmto žiadame obecný úrad o prihliadnutie pri stanovení kúpnej ceny za pozemok. Majiteľ. Tento pozemok ešte kúpila jeho starka v roku 1971, bohužiaľ nedala zavkladovať, takže teraz musíme prejsť znovu. Majetková komisia doporúčuje odpredaj podľa osobitného zreteľa za cenu 2 eurá za meter štvorcový. Prečítam uznesenie. Alebo chcete sa niečo spýtať? Majetková komisia to prešla. Nie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona číslo 138 z roku 91 zbierky zákonov o majetku obcí znení neskorších predpisov. Prípad hodný osobitného zreteľa zámer predaja nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hoduša Hamre a to parcela EKN 4203/4 42/4 zastavené ploché nádvoria o výmere 16 m štvorcových, parcela EKN 4203/1 druh trvalá trávnatý poraz výmera 603 m štvorcových a parcela CKN 158 druh zastavené plochy a nádvoria o výmere 83 m štvorcových. Žiadateľo Mário Štaudner a inžinierka Adriana Štaudnerová za kúpnu cenu 2 eurá meter štvorcový v prípade ich právnemu nástupcovi z dôvodu uvedeného nehnuteľnosti, že žiadatelia odkúpili, ale prevod nebol zakladovaný vzhľadom na túto skutočnosť žiadu aj odkúpenie parcely CKN 158 majú postavenú garáž. Podmienka geodetické zameranie vykonať za účasti pracovníka obecného úradu s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených s vypracovaním geometrického plánu a s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Kto je za? Je niekto proti?
Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Žiadosť o odkúpenie prevodom, prevod majetkov. Majiteľ, členovia bytového spoločenstva dom číslo 280 žiada obecný úrad o prevod kúpu dvoch pozemkov, ktoré sa nachádzajú pod bytovým domom číslo 281 sa o pozemky v katastrálnom území Dolnej Hámre, parcelné číslo 786/1 o výmere 210 m štvorcových a 786/2 o výmere 196 m štvorcových. Máte nejaké otázky? Majetková komisia doporučila. To je svoječkové parcely. Kto je za odpredaj tohto pozemku pod bytovými domami s bytovkami sa schvaľuje podľa osobitného zákona, kde cena je stanovená 0,16 eur za meter štvorcový. 16, kontrolovali sme to 16. Kto je za odpredaj? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Prešli by sme do rôzneho inventarizácia. Pani Škarbovú by som poprosil. Ale pani Grimbachová má. Členom do inventarizačného majetku záväzkov a vlastného imania k 31.12.2019 majetko inventarizačnú komisiu, inventárna komisia, predseda inžinier Gregor, podpredseda pani Škarbová, dokladová inventúra pani Škarbová, členovia Gajdošíková, Špilmanová, pohľadávky s poplatkou materskej školy Pitnerová, pohľadávky s poplatkou školskej jedálne pani Krumlová, zabezpečenie inventarizácie domov dôchodcov pani Cesnaková a základná škola magistra Prcúková. Máte nejaké iné návrhy? Vlastne tí istí zamestnanci budú inventarizáciu. To je dokladová inventarizácia pohľadávok a zálusku. Áno. Nie majetkové. Áno. Majetko. Áno, dala som návrh na dokladovú inventarizáciu, nakoľko končím vo svojej funkcii, v krátkom čase dúfam. A mala som takú predstavu, že moja nástupkyňa by potom, by sme spoločne robili fyzickú inventarizáciu mimoriadne celého majetku. Takže k záveru roku postačuje dokladová inventarizácia. Kto je za členov tejto inventarizačnej komisie za jednotlivé organizácie a obce? Kto je za? Je niekto proti? Ďakujem. By som vyhlásil krátku prestávku, ale prv, aby sme nemuseli zdržovať, lebo prišli pani Solčíková, pani Ševčíková, aby sme Starku nemuseli tu zdržovať. Tu som ju videl, vole, ne? Kde je? Tu je. Vy ste prišli kvôli tej ceste. Vy ste prišli kvôli, pretože bol prísľub od stavebnej firmy pán Rekostav, pán Maslen, že tento týždeň to spraviť nespravil, tak v budúci týždeň by to mal prísť spraviť. Lebo má tam ťažké stroje a mal by sa tam zaviesť ešte z tej drti, ktoré ste videli pri cintoríne. Taký mám prísľub, tak verím, že na budúci týždeň už sa dočkáte. No, lebo sme to posielali už 19. Ja robím len, ja som chcel, aby to spravili do vtedy, však s Petrom som sa rozprával a nechcem tu Starku zdržať, lebo bude zrejme diskusia dlhšia. Tak odpoviem vám takto, aby ste tu nemuseli ďalšiu hodinu sedieť, ale ak chcete, tak môžete ďalej.
či to tá drť bude stačiť? Tak, my sme sa dohodli, že on navrhne spôsob riešenia aj odvodnenia hore, čo sú tie odrážky, aj ešte jednu odrážku, pretože aby tú drť ako takú pri prívalých lových dažďoch neskončila pri pánovi Jazorovi. Ale tam treba silné stroje, takže by tam mali GCBčko ísť aj ešte, ako, no, koste. Bolo treba zavalcovať asi, vybrovať to. Buď zavalcovať, alebo on to s tými svojimi ťažkými autovými kredmi. A palec sa to taký tam nedostane. To je strmené. Nemali, ale to skôr zavalcovať tými ťažkými autovými. No, keď to nebude ubyte, tak ono to zase nemusí. Vieš, dohodol som sa s ním, pokiaľ tam budete, tak, ale mne to slúbil už tento týždeň. Nechcel som prekvapiť, ale nepovedal sa vám. Takže, takýto spôsob. Dobre? Dobre. Ešte nemáte za čo. Keď to bude. No, veď práve. A jedná sa mi aj o to, že tá cesta je dosť nebezpečná, pretože tam vedie aj tá cyklotrasa. A cyklotrasa tam vedie aj, no tam sa nepíšu tie špajná, ale... A čím dále je to horšie? No určite, lebo tam tá cesta, cestu vymýva tá, a druhá vec je tá, že to je čistá skala, tá cesta. No. Skala je ale až hore a tam je ten úsek ešte celkom dostupný. Skús povedal, že to stiahne ťažkými strojmi a aspoň to zrovná touto druhou. Pretože ďalšiu druhu budeme mať aj, mali by pokračovať cesta aj budúci týždeň aj v sprezovaní na kopanice, alebo skončili niekde a nechali cestu rozbrlanú. A podľa prísľubu vedúceho regionálnej správy ciest by mali pokračovať, takže aj tú sprezovanú druhu nebudeme musieť zďaleka voziť. Dobre? My sme sa takisto aj chceli opýtať aj smeti, treba s mamou, ona si platí za smeti a smetiari nám vôbec. Smetiari sa tam ani nedostanú. Pri rohu, ktorý viete dobre, že ako je z toho domu od pána Azora, tam je problém, aby sa dostalo vôbec nákladné auto a nie, že smetiari. Tam sa nedostane jedno smetiari. Jedine na tom rohu odstaviť kúka nádobu, ale hore sa nedostane. To ja vám poviem rovno, tam sa smetiarské auto nedostane, to viete. Mama kúka nádobu nezanesie dole a budeme tam nie každý deň. Peter, koľko tam bude na mesiacov roku? 10. No, ja vidím, že tam je. Je tam, bude tam. Takže, ale... Možno 2 mesiace, čo tam bude. Bohu, ja nemám to ako to. Tam smetiarské auto je nebude, sa nedostane. Veľmi rád, tomuto by som, ale to auto tam, viete, ten roh vyčnieva do tej cesty. Od pána Azora a jednoducho sa tam nedostane. A ďalšia vec, kde sa tam otočí, ako sa dostane naspäť? Ani bývanie Buštorovcov, ani tam sa nedostane. Bohužiaľ. Dobre. Neviem, ako robíte, či tam budete budúci týždeň. Peter, ako ty robíš, prosím ťa. No, to je Luboš. Či Luboš, no, bratom si vidím. Ja tam nebudem, no... My v týždni veľmi nie, my sme tam z víkendy. Keby to bolo isté, že tam ten alebo ten deň budú, tak... Tam je príklad, ale to je také, že... Nevadí. To, čo sme povedali, alebo ja som povedal. Dobre? Ďakujem. Otváram diskusiu, čo sa týka poslancov. Ja aj prestávku. 10 minút. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.